Zdravím vás, milé dámy, slečny, dievčatá. Dnes je práve ten deň, keď si pripomíname Medzinárodný deň žien. A v mene Beladres vám prajeme pevné zdravie, dni naplnené šťastím, láskou a hlavne zaslúženou úctou. A ak si chcete urobiť radosť, vyberte si z našej bohatej ponuky. U nás nájdete nové inšpirácie a všetko, čo sa nosí. Napríklad tieto dámske, voľné, atraktívne nohavice voľného strihu. Cez pás máte šírku 95 cm. Majú opasok, vrecka, sú veľmi pohodlné, praktické, aj na každý deň alebo na hociakú oslavu. Máme ich v troch farbách. V tejto zelenej farbe, čiernej a tmavo-modrej. Stoja 24 €. Takže nech sa páči. V ponuke máme ďalšie nohavice, vám ich ukážem. Máme takéto béžové, strečová látka. Majú opasok, nech sa páči. Máme ich vo veľkosti S, M, L, XL a máme ich tiež v troch farbách. Stoja 25 €. Takže v tejto bežovej, potom v tejto tmavo-modrej farbe ich máme. Nech sa páči. Čiernej. Že máme ich vo veľkosti S, M, L, XL. A stoja 25 €. Ďalej máme v ponuke takéto blúzky voľného strihu, taktiež veľmi moderné, trendy. Na krku máte takúto mašľu na viazanie. Zakončená blúzka je gumičkou aj na rukávoch. A máme ich v troch farbách. Stoja 22 €. Nech sa páči, tieto tri farby máme: zelená, čierna a červená. Je to univerzálna veľkosť. Potom máme takéto blúzky v ponuke, kvetinkové, olivovo-zelená, kombinovaná s hnedou a žltou farbou, nech sa páči. Máte goliery, gombiky vpredu a viete si to vpredu aj zaviazať. Stojí 25 €. Nech sa páči. Ďalej máme v ponuke aj takéto roláčiky s krátkým golierikom, saténová látka, univerzálna veľkosť, stoja 16 €. Máme ich v dvoch farbách, v tejto bežovej a olivovo-zelenej farbe. Že ak máte záujem, dievčatá, dámy, slečny, príďte, srdečne vás očakávame a prajem vám pekný deň a ďakujem vám za pozornosť. Ahojte!